Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska je môj oco, mi vyberá loadout. Oco, pozdrav. Servuste. No, takže môj oco mi vyberá dneska loadouty v Rivose. Tak, oco, vyber mi zbrane. Takže, čo prvé? Už musím povedať, to oni tam vidia, na čo kliknem? Tak... Neviem, plamenemec, to musí byť. Potom toto sú nejaké malé tieto pištolky. Hviezdice, som zvedavý, čo robí. To sú dagger. A tuto čo ti dáme? Katana. A ďalej? Toto... Neviem, čo je toto lano. A ľudia, takže s každým aspoň jednu hru. A teda môj otec mi celkom bude vyberať 5 loadoutov. A nemôžem ani raz prehrať. A tieto loadouty, ak budem potom ohodnotiť. Takže ideme na prvú hru. Takže, čo vyber mi mapu. OK, to je dobrá mapa. Takže Flamethrower, Daggersy, Katana a Grapple. Ideme. Týpka má sniperku, ale to všetky nám máme. To má všetko zbranie na blízko, nie? Väčšinou, čo som ti vybral. Aha. Ty to na nič ovláda. Typka má tiež Daggersy. Čo zabijú? 1-0. To je dobrý loadout. Toto asi zatiaľ hodnotím veľmi dobre. Čo molotový háže potom? Povedzte, že hviezdice sú jak snajperka. No moc nie, to už som nepovedal. Neviem, čo aj urobím, idem robiť spamersko, veď neviem, či sa mi to podarí. Trafil som jej headku, ľudia. To si zabil? Počkaj, nie ešte. On to hráš 1v1? Aha. Tak máme 1-0, 2-0 teda. To je easy, tento loadout, oco, ja ho dávam, že 9 z 10 zatiaľ. Len na nič tá katana, nemôžeme robiť double jump. Takže ideme sem. Headshot. No autoshoot má. Autoshoot, to je ten problém. Čiže nie to potešilo. Som zastavil, ľudia, prepáčte. Ten na nič. Čo ti tam ukazuje vietor, hen to fúka, alebo čo to je? Aha. To môžeme odpáliť ďaleko. Počkaj. Pozeraj. Dobré. Neviem tu kempiť, vidím ľudia byť katana spamer. To je automaticky trafí, keď odrazíš katanu, tak to je trafí naspäť? No nie so všetkými zbraniami. To je paintball. To je easy. Potom jak sa dá proti katane brániť, keď stále máš handtag a budeš Nemôžem stále mať hen tak, vidíš, na som to počítava. Moja co má hrá viac. To čo bolo? To bolo easy win. Sama sa zabila. Presne. Takže toto je prvá hra, asi tam zrýchlíme dvojnásobný speed. Poďme. Vidíš, ja som ju odplavil. Slaveňové tam. To buste. Taká špachtka.
sa. No. Taká tam je dosť iná, ne? Keď to stále bráni môžu. No nie stále. Tak keď akurát No, ale to je problém, že ona má autošut. Takže nemá autošut byť. Toto je ľudia 5-1. Tento loadout zase, Oco mi vybral dobrý loadout, síce trochu pay to win, a to nevadí. Sakra, mám RPG. No, ja potom môžeš iba snajperku odraziť. všetky zbranie takmer, ale RPGčko nie. To je tá na nič vec, ale to by bolo aj nelogické, keďže RPGčko sa dá. Však ľudia. Ale RPG, Horí. ľudia, teda 5-1. Ľudia, takže ideme na druhý loadout. Takže otec, ideme sem a vyber mi druhý loadout. A nevyberaj ale taký pay to win. Ja sa v tom vyznám, akože bude, počkaj. Dáme mrázenie. To je Permafrost. Dáme toto nejakú hračkarskú šortu. To je spírka. Presypacie hodiny. Tak to neviem, či vyhráme, ľudia, to je ťažké. A vlastne to je dobré, lebo ja mám Permafrost, OK, idem byť šorty spadať, ľudia. To bude ťažké. No, takže jasne. Ne, potom takže Permafrost, šrotky, potom čo som dal, Autosphere a ešte čo? Smoke grenade. To je smoke grenade. A ja mám gold ľudia smoke grenade, to neviem, kto z vás má, to môže mať všetci. Taká ani, že nemám. A vyzerá. Ja musím tu týka zamraziť a... No proti všetkému proste, keď niekto do toho stroje. To čo je? On ma dal svoj. Ľudia, ja to asi prehrám. Ja hrám veľmi zle dneska. Dneska ma nejde až tak dobre. Môj otec mi vybral. Je po ňom. Otec, chceš vidieť, jak hrám? On sa rývol! Ľudia, mám také šťastie. On sa odpojil. On sa odpojil. Áno. Tri líny mám. Minigun. Čo Uzi. mi nevyberáš, že až potom mi vyberal Vlastne. to je lopatka. Molotov. To je dobrý loadout, ľudia. Takže minigun, áno, taká lopatka. Takže ľudia, ideme teda na 1-1.
aj veľa. No, to je dobrý. Ja som lepšia, niečo minigun, Uzi, a čo? Minigun, Uzi a Traver robil. A ešte, no to. Je po ňom ľudia. Môže, že minigun je podľa mňa veľmi opečko, to je zbraň. Ale také na nič, že je strašne pejtový. Autošutky ľudia, a nech mi to nedáva autošutky. Napíšte do komentárov slovo Lenka, keď nemáte radi autošut. Easy win. Ako vidíte, minigun je veľmi OP. To dám podľa mňa 5-1 zasa. A tú prvú typku sme dali úplne easy. Môj oco mi zatiaľ vyberá veľmi dobré loadouty. A už je podľa mňa veľmi opečko. Ale oco na budúce mi už nedávaj zlaté zbranie, lebo tie sú strašne pay to win. A nemusíš mi dávať také dobré. Ja každú vyhrám. vyberám svoj padnú. Dobre, tak vyberiem úplne nejaký super. No to dúfam, že áno. Lebo to sú easy winy, oco. Až také dobré zbranie mi dávaš, ne? Také pay to win strašne. Ľudia skúsim robiť list. No nie to na nás. Takže napíšte mi ľudia do komentárov, keď chcete 1v1, môj nick, môj nick. Neon použietka tam ľudia. To sú prčic. Ja som ide po easy. Takže ideme na ďalšiu hru a teraz oco, vyber mi loadout, niečo a neúplný si, nevyberuj niečo najhorší loadout na svete. Ukáž, tak ja to nepoznám, ale tak si vybereme paintball, ne to je pay to win zase. To je taká dobrá zbraň. Tak revolver, túto kosu Taký dobrý loadout som ešte dávno hral. a tu máš trúby, budeš. A to je dobré ľudia! Ľudia, môj oco nevie, čo je dobré a zlé. Tak ja mu napíšem, sorry bro, sorry. Ja mu napíšem, že I am to bear. My dad
Týpek si ma chce adnúť. Ale ja idem hrať 1 na 1 s tým loadoutom. Mám nového frenda ľudia, týpek je Sigma a je dobrý. Ale nemôžem bohužiaľ písať do čutu, že som youtuber. To je mi ľúto. Potom to pochopila. Takže potom vydajme loadout. Zase a čo to? Tam je loadout, tam na púd. Ak niečo dám, už to nestiaľ. Paintball, tu mi ho kto vybral, revolver, tajku a Warhorn. To je veľmi dobrý loadout ľudia. Máme ho. Ja strašne slabé FPS. Kámo, 8 FPS! Dávno som nevybral takto dobrý loadout. Ľudia, mne sa to najviac buguje teraz. Nic, ľudia, no nic. Musím paintballku používať. A ty mi vydáš strašne dobré loadouty. Aha, lebo ty mi dávaš zlaté zbranie. A tie sú strašne dobré. Goldy. Ľudia, to bude easy, my to vám hovorím. No ma zrýchluje, to na to najlepšie. A tá sajta mi dáva strašný boost. Strašný boost, tá kosa teda. Prepáčte, že ľudia mi to tak seká na 21 FPS. To ľudia strašne, ale proste lepšie nemám. Napíšte teda do komentov to meno. Nemáte radi. Sakra. Čo je? A týpek! Prečo sa to mnou utekáš? Easy win. Oco, easy win. To ti k tomu ešte poviem tak. Takže, Oco, posledný loadout. Vyber mi už niečo na nič. No úplne hovna ti vyberám. No má nafialne, ale. Toto modré sú čo? Tie modré sú najlepšie. Aha, tak tu máš luk, To je zdrav. tu máš uzi, Uzi, ja je veľmi dobrá. tu máš peste, alebo nie, tu máš motorovku. Tu máš flashbang. No, mohlo to byť aj horšie. A čakajte ľudia, ale to na niečo, čo je? To buglo nejak. Ok, ideme hrať 1v1. Oco, poď sa pozerať, teda ja to zničím. Čo sa vynájdeš, ty si fakt dobrý, alebo iba pay to win. Som dobrý. A ty tam zdravé. Z 99. Zabiješ. Pay to win, sa stráčiš, pay to win. To je dobré. Keď to týpek odpojí ľudia, tak sa s ním počíta. Aha, viem, si viem motorovku a či čo? Pay to win. Flashbang? Čo, chlapuješ? Mhm. Na telefón. Kde ty tak ja nehorším background? Už veľa najhoršie na pôdce. Dobre, na motorovku. Druhou vybernú motorovku.
Sakra ľudia. Ale ne, on je ohnivý typek. Neznáša molku. Tento tak nehodnotím zatiaľ na tebe. Nie, neboj. Sa i nájdem, pozeraj. Toho na koľko slepí ten flash? Na pár sekúnd, na 2-3 sekundy. Ľudia, napíšte mi do komentárov, tí, ktorí vedia lepšie hrať Riders ako ja. A kým máte level, môžete mi napísať môj svoj nick a dávam 1-1, či ma porazíte. A ešte mi povedzte, prosím vás, že koľko trvá slepenie flashbangov. Ten flash. Si hľadá moje meno, ty si je. Je to jedno, ale ja to nechcem chalať. Do prčíc, ľudia. Aj spamer tupý. No mi to RPG